V stredu 8. februára sa v jednej miestnosti gymnázia Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi stretli všetci študenti a pedagógovia, ktorým učarovala francúzština. No povedzte, nie je krásna? Dnes sme mali takú vzácnu príležitosť odovzdať diplomy z francúzskeho jazyka našim žiakom, ktorí prvýkrát mohli na našej škole absolvovať tieto skúšky. Tento certifikát si žiaci môžu získať či už študenti, alebo potom dospelí na 900 akreditovaných centrách vo svete, v 145 krajinách sveta. A platí im, keď absolvujú skúšky a úspešne, tak potom platnosť tohto certifikátu je doživotná, čiže nepotrebujú si obnovovať kvalitu a úroveň. Platnosť a úroveň certifikátu zabezpečuje francúzske ministerstvo školstva a medzinárodné pedagogické centrum pri Paríži. Sú presne stanovené termíny a prebiehajú daný termín na celom svete v rovnaký deň, v rovnaký čas. Čiže možnosť, aby sa niekto dopracoval skôr k úlohám, neexistuje. Cudzie jazyky sú momentálne rozdelené do 6 úrovní. A1, A2, B1, B2, C1 a najvyššie je úroveň C2. Maturanti majú v rukách certifikát úrovne A2. Je to síce tá nižšia úroveň, ale vo francúzsky hovoriacich krajinách sa už dohovoria. Vie hovoriť o tom, čo má rád, čo zažil, kde plánuje ísť, vie porozprávať o takých bežných témach, vie si poradiť v obchode, vie nakupovať, vie si cez internet objednať, ako trošku s ťažkosťami, nie je tá jazyková úroveň nejaká super, ale dokáže si pomôcť. Študenti sa na skúšky pripravovali približne pol roka. Všetci deviatí, ktorí sa rozhodli takýmto spôsobom si otestovať jazykové znalosti, testom prešli. Najúspešnejší z nich dosiahol 92%. Je to taká jednoduchšia úroveň určite, ale chcel by som teda aj pokročiť na tie B1, B2 napríklad a na vysokej škole teda pokračovať s prekladateľstvom alebo s učiteľstvom jazykov možno. Takže už máš vlastne rozmyslenie, kde chceš ísť do školy? No, aby ma prijali teda. A kde? Komensky, Bratislave. Bol si aj vo Francúzsku? Nebol zatiaľ, ale určite by som tam chcel v živote ísť niekedy. Aha. Myslíš si, že by si sa už v tomto štádiu dorozumel? Určite hej, ale trvalo by mi asi chvíľku, kým by som našiel tie správne slova. Je francúzština ťažká napríklad na gramatiku a výslovnosť, keď to porovnáš napríklad s angličtinou? Určite, angličtina je tiež ťažká, ako tak zistujem postupne, ale francúzština je asi zatiaľ najťažší jazyk, aký som sa kedy učil. Ale je to krásny jazyk. Je to veľmi krásny jazyk. V podstate sa ho už učím 7 rokov a vlastne celkovo ma to oslovilo. Od začiatku som ho veľmi nemala rada, lebo je fakt ťažký. Ale potom som si naň zvykla a fakt sa mi zapáčil. Chcem v tom pokračovať a chcela by som aj učiť francúzštinu. Ty si bola vo Francúzsku? Nie, ešte som nebola vo Francúzsku. Láka ťa táto krajina? Áno, určite ma láka táto krajina a celkovo aj tí ľudia. Francúzština je po angličtine druhý najpoužívanejší jazyk v Európe. Po dosiahnutí vyšších úrovní sa títo študenti môžu uplatniť v rôznych pracovných sférach, nielen na Slovensku.